Mne sa už chce spať, ja som unavená. Ešte nepoďme spať, sme na prespávačke. Ešte poďme napríklad si pozerať. No tak čo budeme robiť? Neviem. Nechytáme tu Wi-Fi, to sú nejaké akože celé, akože nevyjadrujem sa. Prečo si stále na mobile? No tak a čo tu mám s vami akože robiť? Poďme tancovať! No a ako mám pustiť pesničku? Hociakú. Dobre, púšťam. Hej, ja chcem. A tu sa dá aj spať? A toto kto hačkoval, to je nejaké pekné. A koľko percent má tá bavlna? Ja tento vagučík pekný je z akej rozprávky? Počkaj, to si pamätám, to je nejaký bingo či dingo? Niečo také, že? Mne je tu nejaká zima, možno ďalšiu deku? Ja ďalší si psi nemáte, som strašne nejaká, som vychladla. To je to nejaké také špinavé a nebude nám tu zima a také slnko svieti, že úplne dostaneme. No ja som si 50 natrieť.